Miesto na Svetom stolci je prázdne. Jeho úlohou je zabezpečiť voľbu nového pápeža. Dúfal som, že toto bremeno nikdy nebudem niesť. Odstrihnutý od vonkajšieho sveta Treba ich ochrániť pred správami, ktoré ovplyvnia ich úsudok. sa však ocitne v pavučine intríg, Som obeť hanebného sprisahania. zamlčaných hriechov Slúbil som, že nič nepoviem. a mocenských bojov. Len šialenec by chcel byť pápež. Nebezpeční sú práve tí, ktorí to chcú. Už túto veľkú noc Práve sa tu objavil ďalší kardinál. prichádza premiéra strhujúceho thrilleru Dávaj si pozor, Thomas. o voľbe, ktorá môže zmeniť všetko. Toto je konkláve, Aldo, nie vojna. Ale to je vojna! A ty si musíš vybrať jednu stranu. Konkláve. Už teraz na Vojo a na Veľký piatok o 20:30 na Markíze.